No to som slovenské deťaky, ale tak... Und Deutsche auch, bitte. Klappen, ja? Mohaj! Mohaj, že mi šelík, mohaj! Fúkaj. Nerozumiem. Ako kšeč. Poď, fúkaj, nech praskne. Nech praskne! Mohaj! Fúkaj. Dobre, môže pomôcť? Môže, rodič, jasné. Prvé, druhé, tretie, ty mali naozaj veľké tie balóny. Bravo! Vybavené, to bolo super! Prvé miesto. Gratulujeme. To bolo druhé. Tretie, ten mal veľký balón. A zvyšné šildovky. Nech sa páči. Ďakujeme veľmi pekne. To boli naše deti. Potlesk pre nebo, prosím. Halo. Nie! Mám ráne na palí. Vidím, komára umrie. Komára! Ja teraz rozmýšľam, že čo máme ďalej. Som sa dozvedel, že to bude veľmi zaujímavá súťaž. Teda nebude to až tak súťaž. Ale poprosil by som v tejto chvíli štartové číslo 140. Proszę tutaj chłopaki z Polski. No! Ciszej. Porto, ciszej! A tuto Slováci sú takí hluční. Pán kolega, Milanko. Nie tak nahlas. Ja som veľký egoista. Ja potrebujem, aby mňa všetci počúvali. A zandelát. Štartové číslo 140. Michal Kester, dojdi sem, prosím ťa, aj s tvojou Fiatkou. A že prečo? On warum? Po pijanemu si A dlaczego? Why? Is the question. You will see. Zobačíme później, dobrze? Uvidíme. Štartové číslo 140. Michal Kester. Verím, že už si na ceste aj s tvojim maluchom. Michal Kester, to je on? A z autom ale aj mladý muž. Nepojasné. Nejde. Nejde, no dobře. Nefunguje? Nepojazd nemá, ruky od oleja, hej. Michal, poď sem hore. Priatelia, možno sa pýtate, že prečo je tu Michal medzi nami. Michal, odkiaľ si? Ľubica. Ľubica. Kde to je, prosím ťa? Pri Kežmarku. Pri Kežmarku. Ja sa pýtałem, skąd je. Powiedział, že je z Lubici. To je na východe. Południe? Pri Kežmarku, no. Ako veľmi dobre viete, pri Kežmarku boli tento rok veľmi silné záplavy. Kompletne celý Kežmarok plával. Duža potopa? Duža voda? Powódź, tak. Duža powódź była tam, skąd jest chłopak, Michal, tak? Michal mal najvytopenejšiu Fiatku. Pokiaľ ti siahala voda, prosím ťa, v tvojom aute? Po volant. Po stred volantu do środku kierownicy? No. Jak się to nazywa? Kierownica. Do środku kierownicy miał wodę. Mal vodu až do stredu volantu. Ešte minulý týždeň, v minulým tygodňu. Přešvým tygodňu. Zešvým. Przepraszam, no tak co, no. Rozumiete. A je tu, došiel sem, napriek tomu, že mal vodu do stredu volantu. To svedčí o tom, že Fiatka je super auto, nie? Michal, za to, že si tu, získavaš od nás špeciálnu cenu za najvytopenejšiu Fiatku. Ja ti gratulujem. Tam je cena. Fiat, který je chladený vodou, no.
Vodou chladený, no. Bis. Dobre, ďakujeme, Michal. Dovidenia. Momentálne je nepojazdná tá Fiatka, ale verím, že sa toto zajtra vyrieši. V tejto chvíli Je dobrý ten provadzonci. ideme na ďalšie súťaže, priatelia, ktoré už boli. A ideme si ich vyhodnotiť. Súťaže Proma. Jak sa povie súťaž po polsky? Súťaž, no? Cześci! Nie, to je iné. Challenge. Zawody! Zawod. Zawody! Zawody Proma. Dobrze, Zawody. tak. Dzięki. Już mnogo lat ja mówiłem polsku. Pośrednio, tak. Súťaže Proma, priatelia. Muži. Jak to było? Zawody? Zawody. Zawody Proma. A kategoria mężi. Faceci, tak. Slalom chyba. Albo faceci. Nie wiadomo kto! Tretie miesto. Trzecia pozycja. Miroslav Paluš. Paluch! Brawo! Miroslav Paluš. Nie, to nie on. Je tu? Paluš. Numer! Pardon. Nech sa páči. Toto je tretie miesto so súťažami v súťaži s firmou Proma. Poprosím aj hore na pódium pokojne. A gdzie on je? Jasné. Druhé miesto. Ruszaj się. Druhé miejsce Peter Lehocký. Second place Peter Lehocký. Zweite Platz bitte. Peter Lehocký. Komm hier. Drauf. Oben bitte. Peter. Gratulujem. A prvé miesto Slovensko! Dobre. Ináč my sme na majstrovstvách sveta. We are on the World Cup if you want. No. OK. Prvé miesto, pierwsza pozycja Štefan Kalafut. Štefan Kalafut, Slovák. Slovák? Tak, výborné. Poprosím hore, Števko, gratulujem. V súťaže Proma náhodou neboli pílenie dreva? Áno. Dobre, ty si pilčík profesionálny? Nie. OK, tak máš šikovné ruky, gratulujem. Ináč na zimu potrebujem veľa dreva do krbu, dojdeš? Môžem. Ďakujem. Dobre, čiže toto sú traja najvýkonnejší píliči v súťažení Proma. Gratulujeme. V tým závodom mieli sme tež kobiety. Boli tu aj dámy v tomto závode. A ideme na tretie miesto. Emília Holá. Milka Holá. Tretie miesto. Gratulujeme. Gratulujem. Super. Druhé miesto. Ivana Grgáčová. Ivanka s pílou, vám to ide výborne, že vraj. Druhé miesto. Aj s balónikmi. Gratulujem, ja tak rýchlo. No a ideme na prvé miesto. Może ktoś z Polski, nie? Vielleicht jemand von Deutschland. Polskie kobiety nie miałyśmy w tym zawodu, no. Za dużo wypiłem wódki! Tak. To jest ten problém. Veronika Bogáňová, prvé miesto so súťažami, alebo v súťaži firmy Proma. Veronika, poď. Friškom. Ja srdečne gratulujem, natiahnem končatinu. Super, výborné. Gratulácie. Idem na bok. Toto sú najlepšie dámy v práci s pílou so súťažami Proma. Nech sa páči, popília drevo, kedykoľvek potrebujete.